Dobrý deň, dámy a páni, generálni riaditeľia, a ja vás srdečne vítam na tejto konferencii. Teším sa, že ste si našli čas, ste prišli a zda sa niečo dozviete. Ja som si pre vás pripravil teda z lesnej hospodárskej evidencie nejaké čísla a pokúsim sa ich interpretovať, ale na úvod by som chcel navodiť atmosféru a na klimatickú zmenu. Takýto príbeh som si nachystal, LD50, LC50, kto vie, čo to je? Tí, čo máte rastlinolekárskú starostlivosť za sebou, tak viete, že to je letálna dávka pre 50 skúmaných zvierat, alebo letálna koncentrácia. Pred mesiacom som s Andrejom Gubkom preberal svoju prezentáciu, lebo budeme ju spolu prezentovať, aby som bol nahraditeľný. A prišli sme aj k tomu a doma som si potom spomenul, čo to tá letálna dávka je, ako to funguje. Tak je to vlastne nejaká koncentrácia účinnej látky, ktorá zabije 50% živočíchov. Aj pri zvieratách, pri lesoch máme minimálnu nejakú dávku spor, škodcov, ktorí dokážu ten strom zabiť. A vrátim sa teda k tej letálnej dávke a k tým myšiam. Tie myši sú v plnej dobrej kondícii, sú dobre chované, vitamíny, odstielka. To je dávka, ktorá zabije tie najzdravšie tie myši. A pri lesoch vlastne máme klimatickú zmenu. Ten istý organizmus pred 50-100 rokmi v danej populácii by v súčasnosti už niekoľkokrát dosiahol letálnu dávku. Takže vlastne máme klimatickú zmenu, ktorá nám tie myši oslabí, ktorá nám tie stromy oslabí. A aj keby sa nezvyšovala početnosť škodcu, tak sa ten škodca v danej, aj domáci škodca sa stáva častokrát, alebo môže sa stať aj počas tých 2 dní. Ukážeme, že niektoré škodce zmenili svoje správanie len vďaka tomu, že stromy sa oslabili. Ako tie myši, keby sme zle chovali, mali zlomenú nohu, v tme by žili, tak úplne menšia dávka by stačila na to, aby sme ich zabili. Okrem toho mi napadlo z tejto súvislosti, že by sme skúsili pohánkovec s japonským, išli sme do Tatier, tak sme sa rozprávali. Všimli ste si, zmrzol. Ja som hovoril, že ho striekali chémiou. Aj tu, všade neexistuje, zmrzol. No ale keby sme ho chceli likvidovať, nemá nejakú chorobu na tých listoch. Ale predsa som niečo našiel. No a keby sme tú chorobu 1000-krát zintenzívnili, tak možno, že by sme ten pohánkovec aspoň oslabili pre iné škodlivé činitele. A tretia vec, ktorá s tou klimatickou zmenou, s tou početnosťou toho škodcu, s oslabením tých stromov súvisí, to, čo píše Lesnícka ochranárska služba do prípisov, aj nedávno som Jožovi Vakulovi podpisoval jeden a písal tam spracovať zvyšky po ťažbe úplne včas a na celej ploche. To znamená, aby sme nezvýšili početnosť menej významného škodcu do takej početnosti, kedy sa stáva už významným škodcom patogénom. Čiže škodca sa častokrát stáva významným svojou početnosťou. Nemusí to byť ani jeho primárna vlastnosť, ale pri zvýšení početnosti je zrazu škodca. Takže klimatická zmena nám oslabuje porasty a aj normálna početnosť sa stáva zrazu škodlivá a nie je to ešte to, že tá klimatická zmena, ak mu prospieva pre prirodzenú zvýšenú početnosti. Ďakujem Slovenskému hydrometeorologickému ústavu za poskytnuté dáta o tom, čo som chcel aj povedať, že posledné 30 rokov máme otepľovanie a stromy vysadené pred 50, 60 a skôr rokmi. No skrátka, ako keby ste odniesli škodcu do Ázie alebo z Ázie priniesli sem. Sú to pre nich úplne nové podmienky, úplne nová situácia. No ale čo s tým spravíte? Akože vypílime všetky stromy staršie ako 50 rokov a dáme tam to, čo tam teraz pasuje. Preto hovoríme spomaliť to a tá obmena cez plány starostlivosti nech je plánovaná, cielená na malých plochách. Nie všetko, čo tu nie je vhodné. Tak jasné, že tu nie je kopec hodného. Ale tak nedá sa to. Ďalšia, kde sú tie územie, kde je to ten nedostatok zrážok najvýraznejší, to je na západnom Slovensku, na východoslovenskej nížine, najmenej toho je niekde v tých jedľových a na Spiši, teda v jedľových oblastiach.
Používame od júna používame termín asanačná ťažba. Mali sme v roku 2024 9,1 miliónov kubíkov celkovej ťažby, 4,5 asanačnej, 50% podiel. Pri porovnaní s rokom 2023 sme zvýšili celkovú ťažbu a zvýšili sme aj podiel asanačnej ťažby na celkovej ťažbe. Tie pomery sú viac menej rovnaké, podkorných míst, niečo abiotické činitele, ostatné sú dosť nevýrazné. Dva činitele, ako ukazujem aj po minulé roky, vietor a likožrút sprekový, spolu 83% podiel na asanačnej ťažbe. Budem mať k tomu vetru ešte nejaké fukoty, ale neskôr. A sprek 3,8, je to teda evidentné, sprekové oblasti, likožrút sprekový a z tých sprekových oblastí Brezno. Aj keď tu je 1,5 milióna, nesťažujem sa, chvála Bohu, že to začali spracovať a že to spracovávajú, že to vyčistia. A sú v tejto chvíli nútení zalesniť, zabezpečiť, procesy sa začali, už sa nedajú zastaviť. Chvála Bohu, že to tam postupuje horšie, tam, kde sa to nerobí. Čiže toto nie je sťažnosť, že 1,5 milióna kubíkov v Brezne, toto je skôr pochvala. Takže vlastne máme v Brezne okrese najhoršiu situáciu a potom vo všetkých sprekových oblastiach. Posúva sa nám to aj do okolitých okresov, čiže nie je to úplne zastavené, v tom lokalizované, ako by požiarníci povedali. My ešte ten požiar nemáme lokalizovaný, ešte ho nemáme lokalizovaný. Tej práce musia pokračovať aj 25, 26 a možno 27, 28. Asanačná ťažba z dlhodobého hľadiska, čiže sme začali tretiu vlnu podkorného hmyzu. Budem považovať za ukončenie kalamity podkorného hmyzu alebo toho výraznejšieho poškodenia, keď sa dostaneme na úroveň dlhodobého priemeru alebo keď ho podlezieme. Pohybujeme sa v asanačnej ťažbe v ihličnatých porastoch, menej, listnaté porasty sú ďaleko na tom lepšie. Z drevín smrek, keď porovnáme tri hlavné skupiny škodlivých činiteľov, abiotické, biotické a antropogénne, už som minule hovoril niekde, že emisie máme preto na nízkej úrovni, lebo ich riešime aj vo vyhláške a projekty a emisné pásma. A to som chcel akože trošku odľahčiť situáciu. A máme tu teda biotické činitele, tretia vlna premnoženia. Čo je na tom zaujímavé, nič výrazné sa u abiotických činiteľov nestalo. Ešte to potom spomeniem, ale už to môžem aj tu spomenúť. Po vetrovej kalamite Alžbeta sme mali podkorníkovú kalamitu. Po Žofii, podkorníková, po čom sme to tu mali? Túto, keď vietor vyváľal zlomy, vývraty, vedeli sme povedať lesníkom, tak tieto vývraty a tieto zlomy to spracujete, vyveziete a my týmto odstraníme hmotu, na ktorej by sa daný škodca mohol premnožiť a premnožený sa stane agresívnym škodcom. Nepremnožený nie je agresívnym škodcom, až premnožený. A to isté sme povedali aj po Žofii. Tak máte tu vývraty a zlomy, smrek je najcitlivejšou drevinou, takže vlastne spracovať vývraty a zlomy, čo najskôr odstraníme tú hmotu, na ktorej by sa to mohlo premnožiť a stať sa škodcom. A teraz po roku 2022, čo sme povedali lesníkom? Stromy, ktoré sú suché, však tam nič sa neukázalo. Ktorý smrek bol oslabený suchom? Ako vyzerá smrek oslabený suchom? No, kto vie? Univerzita. Profesore. No nemá príznaky, nevieme to spoznať. Na jar spoznáme, čo nám napadlo, likožrút to spozná, ale my to nevieme, ktoré spreky boli poškodené. Buky áno, ale ani buky sme, tie, ktoré zhodili listy v 22. alebo 24. v auguste, sme hneď nepílili, lebo sme predpokladali, že to je obranná reakcia a že na jar vyrašia. A tak sa aj stalo v mnohých prípadoch. Nebolo to úplne všetky buky, ktoré zhodili listy. Ale u spreka ani ihlice neopadávali, ani neznedli tie ihlice, výhonky neodumierali, kôra neopadávala,
Nejaký príznak nám neukázali tie smreky, ktoré na jar boli vo veľkom množstve napadnuté podkorným hmyzom. Takže toto je nový fenomén, že v klimatickej zmene po suchu sme vlastne neschopní. Nevieme to. A keď som vám hovoril niekedy, to si nebudete pamätať, že boj proti likožrutovi smrekovému je veľmi jednoduchý, lebo spílením napadnutých stromov alebo poškodených stromov, atraktívnych pre napadnutie, ktoré vieme rozoznať, tak sa vlastne veľmi účinne bojuje proti likožrutovi. A teraz ich vlastne sa dostávame do horšej pozície, nevieme tie stromy spoznať. Máme tu asanačná nevykonaná, ponechaná, podľa rozdelenie, podľa tej asanačnej, čiže väčšinou nevykonávame, čiže zostávajú v poraste stáť aké stromy? Hnedé a hlavne ihličnaté. Opäť nesťažujem sa, len konštatujem, ako čísla ukázali, pretože my sme nachystali pre Horehonie projekt, ktorý si osvojila aj štátna správa, okresný úrad ho nariadil realizovať a v tom projekte alebo v tej stratégii sme odporúčali, aby stromy, ktoré sú už suché a z hľadiska ochrany lesa už neatraktívne, ani pre vývoj, ani pre zdroj toho likožruta, tak nech tom poraste zostanú a kapacity personálne, dopravné, nech sa sústredia do zóny, kde sú ešte atraktívne stromy. Čiže toto je jeden z tých výsledkov, že tie stromy ešte stoja v poraste, ktoré budú časom môcť byť spracované. Abiotické činitele v roku 2024 22% podiel 1/5, nič výrazné, podobné štruktúre ako v roku 2023, vietor, sucho, rozdelené na ihličnaté, na listnaté, z hľadiska drevín, smrek, búk, čo najčastejšie dreviny, nemení sa to z roka na rok, stále je to rovnaké. Keď sa pozrieme na mapu, kde sme mali 23, 24, skoro tie isté lokality, kde boli tie abiotické škodlivé činitele. Nie je to až taký škodca až na to sucho, kde neviete to ani odevidovať, vy to ani neviete do asanačnej ťažby dať tie ihličnaté stromy poškodené suchom. Posledných 9 rokov sme pod dlhodobým priemerom, čo hodnotím ako dobre, s tým, že nový fenomén, nevieme to rozoznať už, čo je abiotická kalamita. Vietor dominuje mnohé roky, sucho sa dvíha, možno, že to bude to stále stúpať a bude sa nám situácia meniť. V kubíkoch merané sucho podľa lesnohospodárskej 300 000 kubíkov, v hektároch 1600, nejaké ilustračné zábery z abiotických činiteľov, biotické činitele, 3/4 podkorných hmyz dominuje z biotických činiteľov, niečo je huby, ostatné sú v minimálnej množstve. 2 vlny, stúpa sa 3. vlna podkorného za posledných 20 rokov a vlastne boj je sťažený, nevieme to rozoznať, tie stromy. Likožrut smrekový, ako po minulé roky, najvýznamnejší na smreku. Likožrut smrekový vlastne určuje celú krivku podkorného hmyzu. Tu sme mali v 80. rokoch podkorníka dubového. Ono tie škodce nám z lesa nevymizli. Ani podkorník dubový nám nevymizol. A ak tú hygienu porastu, ktorá platí vo všetkých, lebo ten princíp je, ako som na začiatku hovoril, nedovoliť, aby došlo ku zvýšeniu populácie niektorého organizmu. A tie oslabené stromy sú najlepším zdrojom na zvýšenie populácie. A tie oslabené stromy sú často zvyšky po ťažbe, vetvy, okraje porastov, porastové steny teda. To sú vlastne... A ak to necháte v dubinách, tak ako sa na smrečiny hneváme, ale ak to necháte v dubinách, budeme mať podkorníka dubového. Tam je tiež vysoká početnosť, len sa zatiaľ obdivujeme, že tie duby sa bránia. Buk bráni sa. Už sme zvýšili početnosť likožruta bukového na oslabených stromoch. Stromy sme oslabili klimatickou zmenou, no a ak to takto pôjde ďalej, tak sa to môže doplniť tým, že napadané buky, Ďuro bude mať o tom lepšiu prezentáciu, len vám chcem teda povedať, že tie buky nebývali tak intenzívne napádané
A pokračovanie, myslíme si, že hlavná príčina je klimatická zmena. A ak bude tá klimatická zmena týmto trendom pokračovať, tak likožrút bukový na stojacich stromoch dokončí vývoj a stojace stromy môžu byť zdrojom novej generácie likožruta bukového a intenzita populácie pôjde exponenciálne hore. Teda početnosť populácie likožruta bukového pôjde exponenciálne hore. Zatiaľ sú buky nalietavané, ale vývoj nedokončí na stojacich stromoch. Čo je jediný dobrý, to nám hrá do karát. Ako sme sa pričinili? No nejako, len to konštatujeme. Hrá nám to do karát, ale nič sme preto neurobili, že by nám to tak hralo. Tak len hovorím, že hygiena porastu v bučinách zníži početnosť likožruta bukového a zníži riziko, aby napádal stojace buky. A tu je to tak isto, že po 2 roky po vetrovej kalamite sa vyvíja v ležatej hmote, potom ide do okolitých porastov, v ležatej hmote 2 vegetačné obdobia ide do okolitých porastov a v 2022 roku žiadne 2 roky v okolitých, hneď je v stojacích porastoch. Takže to je, čakáme, že do roku 2029 bude bežať ale to je prognóza, ak sa to bude spracovávať. Muránska planina sa nespracováva. A ostatné národné parky sa spracovávajú. Tam nemajú kalamitu. Akože my, keď hovoríme, nerobme veľkoplošné holiny cez kalamity, ale cieľene v malých plochách úmyselným zámerom to vyriešme, tú zmenu drevinového zloženia, nevhodné zloženie drevinové zloženie na danej ploche. Aj ostatné činitele môžu byť významné. Likožrút lesklý na konci prvého 10-ročná milénia taktiež spôsobil obrovské problémy. Teraz na Horehoní určite sú hromady čakajúce na štiepkovanie, vetvy v porastoch zostávajú možno aj neuhádzané a mladé porasty nie sú likožrutom sprekovým napadnuté. Môžeme čakať likožruta lesklého za nejaké 2-3 roky, že by to mohol byť problém aj v tejto lokalite. Jediná prevencia, hygiena porastu, spracovať aj tie vetvy. Viem, že to na tom Horehoni majú iné starosti, ale treba myslieť, že keď sa dá, aj tie vetvy treba spracovať. Likožrút bukový, jeho populácia narastá, bude o tom celý blok, kde budú skúsenosti z Poľska, od nás, z Česka, podporný hmyz v sprekových regiónoch, podobne ako v predchádzajúcich rokoch, používanie feromónov viac menej stále na tej istej úrovni, ilustračné zábery likožruta bukového. Tuto nie sú. My sme to od začiatku, od toho 2014 roku sme boli s Milanom Zubrikom pri Žiari, nás zavolali, mali na bukoch neznámeho škodcu, my sme tam išli, my sme to nič nenašli. Odišli sme, nič sme nenašli. Múchy sme našli, ale už sekundárne boli tam nakladené, boli tam kokóny, múch, čo neprichádzalo do úvahy, poškodenie bolo, lebo on nedokončí vývoj, on zahynie v tom závrte. Čiže podľa čoho sme ho mali determinovať, keď nebol ani požerok, ani chrobák, len diera a zakalusovaná diera. No až časom nastalo zlepšenie, je to malý chrobák, 450 kusov na hektár, na milimeter. Máme nových škodcov, opäť bude téma samostatného bloku Corythucha arcuata. To je záhada, ktorá máta aj kolegov pri vedeckých experimentoch s počtom generácií, s prezimovávaním, so stratégiou prežitia. To sa dozvieme, je to veľmi zaujímavé a sa teším, že máme túto tému v programe zubových patogénov. Opäť podobná štruktúra potňovka, najvýznamnejším škodlivým činiteľom iné huby, tam sú vlastne huby ako chalara, fraxinea na jaseňoch. Tie problémy sa z roka na rok významnejšie nemenia a čakáme, že to bude viac menej okolo dlhodobého priemeru. Žiadnu extrémnu kalamitu nečakáme do budúca, stále to bude na podobnej úrovni. Patogénne huby na Orave, trochu to sedí aj s tou mapou z toho sucha, keď
Orava je menej poškodená suchom ako Kysuce a Kysuce sú v tej zóne, kde je dlhodobo menej zrážok. Antropogénne činitele necelý 0,5% poškodenia. Znížili sa krádeže zo 16 000 na nejaké 4,5 tisíca. Už sme sa polepšili, už svedomie nám to nedodalo. A nebudeme krádnuť, sme si povedali. A vývoj je taký, že emisie dominujú, z času na čas ako tuto vybehli krádeže a je to v podstate celkom v poriadku. Som v závere a ešte poprosím potom kolegyňu, ešte som chcel, teda sucho, že je nový fenomén primárneho škodlivého činiteľa, to som tým chcel povedať, že nerozpoznáme stromy pre ich spracovanie skôr, ako nie sú už napadnuté. A asanácia úplne včas a na celej ploche. Z iného súdku, už budem končiť, ale z iného súdku vzniká tu je tu nový právny predpis Európskej únie, je to nariadenie, nariadenia sú priamo vykonateľné, netreba prijímať žiadnu národnú legislatívu. To nariadenie je z 2023 a hovorí o prípravkoch na ochranu rastlín, má to iba 6 strán, a prípravky na ochranu rastlín budete viesť podľa tohto nariadenia od 1.1.2026 elektronicky a na konci každého mesiaca budete zadávať porasty, v ktorých ste aplikovali prípravok na ochranu rastlín. Na konci roka už mi nebudete nič posielať, ale až za rok 2026 mi nebudete. Za rok 2025 mi ešte pošlete do 15. februára spotrebu prípravkov, ale priebežnú spotrebu už od 1.1. budete evidovať v geopriestorovej lokácii, elektronickej podobe. A teraz kde? Tak bola ponuka z UKSUPu, že u nás, aby sa to viedlo. Ale okrem toho, neviem, či to tu nemám aj ten mail, nemám tu ten mail. Okrem toho, UKSUP má nachystaný systém a ten systém sa volá centrálny údajový repozitár. Majú to na stránke, ale už potom ďalej ma nepustilo, lebo chcelo, aby som sa prihlásil, nemám heslo. A tam majú aj porasty spravené. Tam by sa to malo. No, nie je to dotiahnuté do konca a neviem, či je to moja starosť, tak čakám, ako sa to všetko vyvinie, budeme mať ešte intenzívne rokovania, pošlem vám signalizačnú správu na okresné úrady, všetky, a pošlem to významnejším, väčším subjektom, takže bude to na sociálnych sieťach, na stránke LOS, budeme vás informovať, ako to je dotiahnuté od 1.1., ako evidovať spotrebu prípravkov priebežne a sumárne. Len aby ste zaregistrovali, že bude zmena a tá zmena, budete o nej inštruovaní. A ja vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.